ideme práve po ľudí navíc, ideme vlastne po nich, lebo stoja... Farky, nezatváraj mi zadné okno! Farky všetko robí. Počúvaj, daj stenu hore, však ja sa to správam. Stoja vpredu. Nepustíte ho! Moja skupina ho nepustí. Ford Tesla. Ford Tesla. Toto je, vážení diviaci, Ford Tesla ide samé šoferovanie, ale... Nie, doprava ideme! Doprava! Dali sme, respektíve zapli sme chladničky, ale nikto netušil, že to sú mrazničky. Rozoberáme všetko, čo je vlastne podstatné a my im vlastne v podstate radi vyhýbame. Teraz budeme v tomto veľmi nádhernom jarnom počasí hrať takú záležitosť, ktorá sa volá macinga, niekto tomu hovorí bacinga, ja tomu hovorím normálne macinga, lebo sa volá Martin. Táto hra spočíva v tom, že je to taká psychohygienická utužovačka a budeme všetci slobodne kričať.